Zdravím všetkým površka, fonička, moje meno je Darko. V tomto videjku si pôjdeme zahrať Slendrina a Siluma. Poďme na to. Dajme si hard. Presto to som dal easy. A niekam pôjdem asi... neviem, pôjdem sem. The door is locked. Aha, nemusíme to ísť. Kam sa to má za sensitivity, nebo? On to je lepšie. Range. Ono na mňa vybehne Slendrina a opica. Alebo na mňa vybehne nikto. Si pamätám, ako mali sme na tom píčem. Vždycky som z toho hľadal som Angie som hľadal. To je môj obľúbený památ. I Granny. Papier. Vždycky som takto chodil, bral som takto papieriky a už dojme som spoločne išiel. A do takých miestností... Fuj. Teraz som sa skoro papal. To bolo rýchle kolo, no. Toto je Kacper z Košíc. Ja si dám Kacper také... pracoval ako skladník. Poprvé o tej hre. Skôr som sa posral. Po druhé, tá hra je zabugovaná. Ona sa má pohybovať a nie stať. A poďalšie, neviem, čo mám povedať.